Jsme u kabiny Komety, vedle mě je Marek Děloga a zajímalo by mě, k čemu jsou tady ty podkovy na stěně? Tak nám sa ich vyrábali a dávali nám ich sem pre šťastie a väčšina z nás chlapcov, keď ideme na ľad, tak každý sa jej dotkne a bere to takú ako, tak, že nám to prinesie šťastie, alebo nám to pomôže proste. Veľa chlapcov tomu verí a dotýka sa ich pred zápasom. Většinou obou nebo jenom jedné? Všetkých. Všetkých, takže raz, dva, tři, čtyři a 10. Presne. OK, tak můžeme jít teďka pro štěstí, já se tady šáhnu a doufám, že nám to přinese hodně štěstí při Tour de Kabina Komety Brno. Prinese. Tak tu ako sme vošli do kabiny Komety, tak každý tu má svoje miesto s hokejkami. Plus sú tu sušiaky, čo dávame cez zápas, alebo po tréningu si sušiť veci a to je asi tu v tomto začiatku všetko. A potom tu máme suchú šatňu, kde prídeme, kde sa prezlečieme do vecí ako do rybana alebo na také, čo budeme trénovať v tom a prejdeme potom do kabiny. Koukám, že tady máte i krásně ty roky, a vlastně kdy Kometa měla tituly. A případně tady chceme další. Je nějaký jako oblíbená tady hláška na zdi, co tě baví, nebo jako u který se zastavuješ pravidelněji, nebo... Tak sa mi páči viac hlášok, ktoré sú tu, napríklad aj to, že sme ako rodina a chce byť v takom duchu, ale dúfam, že tak ako ten titul sa nám podarí, tak strašne by som ho chcela, takisto chce celá šatňa, chlapci, vedenie a bolo by to super, proste, kebyže sa nám to podarí. Tak uvidíme, jak jste připraveni na to v tom místě, kde se to vlastně nejvíc připravuje, nebo tam, kde to začíná a končí a v té šatně. Tak teďka jsme u vás v kabině a mě by zajímalo, jak máte vlastně jako rozdělený role. Je tady někdo DJ, pokladník? Áno, tak to už chlapci vedia, ktorí to majú na starosti a oni sa o to starajú nám tu pred zápasom, aj potom čo pokladník, ten sa stará celý čas o to, že proste tam máme napísaný zoznam, ako, že čo za čo sú ako peniažky do kasy a on to má na starosti proste. A DJ ten nám hrá buď každý deň, alebo sa pustí rádio klasické, ale hlavne pred tým zápasom. To má na starosti. Kdo to vyhrál letos, tady ty funkce? No, tak Cingy sa stará o hudbu pred zápasom, predtým to bol Guli a pokladníka tam je nás viac, ale to netreba konkretizovať. Říkáš, je nás viac, si jeden z nich? Ja nie, ale chodíme tam chlapci ako podpisovať veci. Aha. Tady u dveří máte dvě další hezké kometky, tak ty mají jaký význam? To sme dostali pre šťastie a sme ich dali na stenu, aby boli pri nás a prinášali na šťastie. Tvoje místo, tak koukám, že si ho nějak extra nezdobíš, že bys tam měl nějaký fotky vylepený. Možná jedna samolepka tam je, jestli se správně koukám. To nie, to je nalepené iba z niečoho, ako to nikto si takto nedáva a akorát musíme to mať uložené, tak aby to bolo, ako to majú všetci chlapci a nič víc tam. Je někdo, kdo s tím má třeba větší problém tady s tím uklízením toho místa? Ani nie, tu taký chlap momentálne není a keď tak príde Danka a Danka nám s tým pomôže. Televize se používají asi na nějaký videorozbory? Áno, to mali sme tam niekedy, púšťali nám tréningy, pred tréningom, aby sme mali veci, alebo cez zápas, cez tretinu, keď potrebujeme niečo zmeniť alebo si pozrieť, tak tréneri prídu s notebookom a púšťajú nám to, aby sme to videli. Nějaký další zajímavosti, co tady třeba si dají? Nie, že ako tu, to je naša kabína a potom tu sú veci také, čo sa pilíme tam hokejky, alebo si pripravujeme výstroj, ale už iné tu také nie je. A tady tímhle dveřmi? Tady sa dostaneme do posilovny, kde tiež trávime teraz väčšinu času a máme tréninky na rade a v posilovni. Tak. V posilovně mě napadá hnedka jedna otázka. Jaký stroj tady máš nejradši? Asi tento rek na drepy. To využívam, dá sa povedať, najčastejšie. A naopak nejméně rád? Asi kolo. Na to chodím málo, ale teraz máme na tom tréninky, že robíme buď rozcvičku alebo také šprinty, tak sme na kole všetci. A když už zamíříš na kolo, nebo všichni, když zamíříte, pustíte si třeba něco, aby to jako... Púšťame si hudbu a počúvame, alebo pozeráme správy, alebo také niečo, ale to už každý na zvážení, čo chce, že keď je na tom kole, tak on si to dáva. Je někdo, kdo vyloženě jako má rád tu posilovnu, že jako sem jde s nějakou láskou, nebo spíš jako... A tak dá sa povedať, že skoro všetci chodia. Vedia, že bez tohto to nejde a potrebujeme to k tomu športu a zvlášť teraz, keď je leto, keď sa pripravujeme, tak to patrí k tomu a asi všetci to majú radi. Koukám, tam vzadu máte vlastně tradiční medicimbaly, jsou to vlastně asi typicky takový ty všeobecné věci na
na prípravu, proste reky, jedno s druhým, trabary, na chrbát, tam máme potom tie, čo sú bedne na skoky a s kondičnou trenérkou ona to má na starosti a vždy tu máme pripravený ráno tréning a budeme pred alebo podľa toho, aké máme meeting alebo ako rozhodne hlavný tréner a všetci to spravia. To je taký každodenný teraz cyklus. Během letní přípravy tady strávíte zhruba kolik času? No, tak tu každý deň minimálne tú hodinku. A takisto potom je hodina niečo ľad a tak toto ide v lete. A v sezóně potom? A v sezóne každý chlapec už dá sa povedať, on ako tréner je tu kondičný, ktorý je nám napomocný a dáva takisto tréningy a hlavne sa stará o tých chlapcov, ktorí hrajú menej alebo ktorí sú pozranení, že sa potrebujú do toho dostať a on nám to pripraví každý, ale dá sa povedať, že väčšina tých chlapcov už vieme, že čo je a každý si spraví buď po zápase, alebo pred zápasom, alebo medzi, to už každý vie proste. Když jsme sem šli, tak kluci říkali, že ty trávíš prej v kabině všeobecně jako nejvíc času. Byla to pravda? Tak jo, tak prídem skore a tiež rád si zacvičím, aj po obede niekedy sem prídem a porobím si svoje veci, ktoré mám rád, ktoré viem, že mi pomáhajú a proste o to telo sa človek musí starať, no, lebo bez toho to nejde. Takže všeobecně vždycky dorazíš, abys vlastně jako o to víc tomu tělu dal tu péči. Presne tak. Tak po tréninku vždycky musí přijít i ta regenerace, takže fyziomístnost se hodí. A stejná otázka, co máš vlastně nejradši tady, nebo co nejvíc potřebuješ? Tak to tiež každý má individuálne, ale vždy po tréningu si niekto dá banky alebo masáže a naši fyzioterapeuti sa o nás postarajú vždy. Každý dá vedieť a proste kto to potrebuje v ten deň, alebo máme určené dni, kedy to je viac medzi zápasmi a proste tí chlapci sem chodia, aby im tí fyzioterapeuti pomohli. Je někdo, kdo třeba chodí častěji, míň často, nebo? To neviem povedať, lebo to tako nesledujem, ale si myslím, že chodia chlapci pravidelne. Ale kto ako, to neviem. To je v pohodě. A ty sám bys řekl, že jsi vlastně člověk, co to jako potřebuje, nebo? Ako kedy sa cítim, ale takisto chodím, sa snažím aspoň raz do týždňa prísť a aby mi to pomohlo, prostě aby som lepšie zregeneroval. Koukám, že tady máte nejenom vlastně tu pomoc fyzickou, ale i nějakou tu psychickou v podobě nějakých jako citátů. Jo, to si chlapci robia, ako tam pridali a prostě také srandovné veci, co tu máme niektoré. Cezar, Sokrates a případně něco i hráčů, jakože aby se... To musí byť, sranda musí byť proste. Ešte k tej regenerácii, tak tu máme saunu, výrievku a studenú vodu. Každý z tých chlapcov, ktorý príde, tak treba toto ešte častejšie využívať, dá sa povedať každý deň. A to nám pomáha k tomu, aby sme rýchlejšie regenerovali a tak boli pripravené na ďalší trénink. V téhle místnosti máme co? Tak tu máme, každé ráno sa tu zídeme a tréner nám tu vysvetľuje, stojí pred nami, buď nám iba povie organizačné veci, alebo napríklad dneska sme mali meeting, ukazoval nám video zo zápasu, aby sme dobré, zlé veci a povedal, na čo budeme pracovať, čo nechce, čo chce. Plus tu máme ďalej na tabuli, máme nakreslené potom tréningy na ten deň, proste čo robíme. Plus, keď ideme na zápas alebo po zápase domácom, tu máme pripravenú stravu, tam vzadu jeme, máme to všetko ako pripravené. A ďalej tu máme dáčeky od detí, ktoré nám posielali ako buď fanúšikovia, také maľovali zo školy, školáci a plus vzadu na stene nad kuchynkou máme dva obrazy, ktoré nám máme z nadačného fondu Komety od autistických detičiek, ktorí kreslili, tak ich máme ako pre šťastie tu, dali sme si ich tam a verím, že tam prinesú šťastie. Já jsem slyšela, že oni vlastně jako v rámci charitativní aukce se vydražili. Ano, vydražili se ty obrazy a dali jsme si jich sem od těch dětiček. Tak já myslím, že vám snad přinesou štěstí, jak tam ty dva obrazy, tak všechny ostatní a je fajn, že tady všechny ty dárečky máte. Můžete se na ně koukat a při každém tom tréninku presne nebo té přípravě vlastně vidět i tu motivaci. Že prostě, že ten celý region to Kometou žije a od tých už malých, ako začínajú v tých prípravkách a tak proste tá Kometa je silný pojem a fakt pre tento región aj pre tie deti je to veľká motivácia a vidno, že tým žije väčšina tých detí. Dárku je tu spoustu, takže to je pravděpodobně pravda. Je to tak asi. Tak snad vám přinesou v sezóně štěstí. Ďakujeme, bodaj vy, bolo by to veľmi super.